týždeň vystriedal týždeň a ja som opäť v kancelárii, aj keď sa budeme baviť o tom, čo som zažil na strelnici s týmto kanikom, tej Combat. Pôvodne som túto dokrutku chcel spraviť priamo na strelnici, ale keďže som radšej strieľal, ale nie, mal som určitú časovú tieseň a navyše už aj svetelné podmienky neboli ideálne, tak som sa rozhodol, že o tie myšlienky, dojmy a pocity, ktoré vo mne zanechal, by som sa rád s vami podelil, aj keď takto z prostredia kancelárie, takže snáď mi to bude prepáčené, že to nie je priamo zo strelnice. Ale poďme k samotnému kaniku. Mám vystrelených nejakých 240-250 rán od rôznych výrobcov. Bolo to STVčko, Fioči, Sellier Belot, takisto nejaké prebíjané a expansné to bolo od Hornádov. Takže za mňa z tohto pohľadu super, papala poctivo všetko. Začnem asi postupne, aby som na niečo nezabudol. Takže samotné telo tej zbrane, tak ako som spomínal pri unboxingu, video vám dám do popisu dole. Ten sklon je taký glokoidnejší, takže mne sedí naozaj dobre. To, na čo by som chcel upriamiť vašu pozornosť, je ten agresívny grip. Ten grip je naozaj agresívnejší oproti iným modelom. Môže sa stať, že niekto má taký pocit, že ho to režie alebo tlačí do ruky, hlavne ak pevne zovierate tú zbraň. Mne napríklad osobne to sedelo tým, že aj keď som mal spotenú ruku alebo čokoľvek, tak bol som si istejší pri tom úchyte, ale je to skôr nejaká otázka osobných preferencií. Ďalšia vec, Magwell, k tomu asi nemám čo dodať, hliníkový prebíjanie fungovalo veľmi dobre. Vypúšťač zásobníka, ten je oproti Combat Elite lepšie spracovaný z toho pohľadu, že je nižší. Pri tých radách Combat Elite som si ho zmenšoval, tam pretrčal až moc a niekedy to nebolo úplne komfortné pri streľbe. Tuto si myslím, že je spracovaný super. Takisto spúšťanie záveru bolo dobré. Čo sa týka ďalších funkčných vecí, kompenzátor funkčných. Za mňa funguje, aj keď nemám z neho vystrelané ešte veľa, takže uvidíme, ako sa to bude správať ešte časom pri nejakých väčších kvantách striel, ale pre moje potreby a celkovo v podstate by som rád povedal, že sú to moje myšlienky, moje dojmy, moje pocity. Každý sa k tým zbraniam správame inak, každý ich používame inak, takže je to nejaké moje vyjadrenie sa. Ale späť k tomu kompenzátoru, myslím si, že funguje. Uvidíme teda ešte, ako sa bude správať časom. Čo sa týka muchy, respektíve celkovo mieridiel, sú oproti niektorým modelom vyššie. Tá mucha je jasnejšia, je o niečo väčšia, čo je super pri nejakej dynamickej alebo pudovej streľbe, pretože ju tam máte v podstate hneď. Trošku horšie to môže byť pri nejakej miernej streľbe na väčšiu vzdialenosť, kedy vám môže prekrývať, ale je to skôr vec cviku. Čo sa týka samotnej spúšte, spúšť, ako sme zvyknutí pri kanikoch, je super, veľmi krátky chod. Ak sa nemýlim, ak som to správne čítal na nejakej recenzii 1,77-1,8 kg odpor, už vlastne v sérii, takže super. Malý neduch avšak má, aby som bol úprimný, stávalo sa, že nie vždycky odpálila náboj, respektíve zápalku odpálila, ale len ju cvaklo ako keby na prázdno. Celý problém sme vyriešili tým, keď sme vymenili vratnú pružinu. Takže odporúčam všetkým, v podstate, kto si zakúpite, vymente si vratnú pružinu hneď v základe a je problém vyriešený. Je to za túto slabšiu low označenú a je aj farebne vlastne kompatibilná s telom zbrane alebo so záverom. Takže po výmene vlastne tejto vratnej pružiny už nám odpalovalo naozaj všetko, čím sme krmili tento Taran Tactical, aj to obťahovanie záveru išlo jednoduchšie. To bol vlastne celý problém vyriešený. Je to jedna zo zbraní, ktoré si určite spravím, respektíve doprajem aj ja do nejakej súkromnej mojej zbierky. Takže ja som s tým spokojný.
Sú veci, s ktorými som sa stretol, že nie sú možno niektoré detaily, ako by ste očakávali od Taran Tactical spracované. Treba si uvedomiť, že tie zbrane, ktoré sú priamo od Taran Tactical kompletne spracované, tak sú aj v iných cenových reláciách. Ale za mňa, čo sa týka funkčnosti, čo sa týka nejakého spracovania, plnohodnotná zbraň, takže určite idem do toho. To je asi všetko, čo by som vám chcel dodať, takže vidíme sa na budúce. Majte pekný deň.